Bojnická zoo. Inak vedeli ste, že to je najstaršia zoologická záhrada? Naša? Áno? Nie. A boli ste aj na nejakom wellnesse? Ale na to nebol čas, na wellness. No a tuto som ja so Sovou. No to sme videli, to ste nám poslali. Aj tu so Slovom sme videli. A to sú Janoška a Bieli. Už to videli, už si to poslali. Veľmi páčilo, áno, tak ja pôjdem. Idem. No čo, bolo? Niečo? Tak stihli sme normálne všetko. Všetko? Úplne? Teda akože v skanzane sme neboli, ale to si myslím, že dáme na budúce. Bože, vieš, na čo sa pýtame? No. Koľko dal teraz čo? Koľko minút? Alebo skôr sekúnd? Dievčatá, poďme do roboty. Šup, šup, šup. Už nech ste prečo. Dobre. No tak. A ešte magnet. Tak čo? Dobre si sa vydala. Ale hej. Len? Nič nebolo. Nič. Vôbec nič. Ale netráp sa, veď ste mali kopec starostí so svadobnou hostinou, so svadbou a potom ste si ešte aj na svadobnú cestu vzali malé dieťa. Ja viem, to je pravda. Lebo sa príde ešte čas, že ho zo seba nebudeš vedieť striasť. Máme prípad. Streľba. Aj, poď. Pán Kováčik, ale testy potvrdili mononukleózu. Takže nasadíme lieky na teplotu, proti bolesti a budete to musieť vyležať. Aha, to z čoho môžeme, prosím vás? Z čoho asi? Vy neviete, ako sa ľudovo hovorí infekčné mononukleóze? Predsa choroba zboskávania. Takže pozdravujte slečnu alebo páni, od ktorej ste to zohnali a pošlite ju rovno k nám. Receptík máte elektronicky predpísaný, takže sestrička vás odprevadí. Tak, prosím. Ďakujem. A žiadne boskávanie, mladý muž. Sestrička je šťastne zadaná. No poďte, pán Kováček, ideme do lekárne. Majte sa. Dovidenia. Jerguš, no ja som. Mám takú delikátnu záležitosť. Potrebujem, ako? Signál, že mám takú delikátnu... Haló, počujeme sa? Jerguš, počujeme sa. Dávaj. Výsledky z labaku už prišli? Pán kolega, áno, tam sú počítači. Tam. Okay. Doktor Vrabec? Prosím. Pán kolega, chcel som sa spýtať, vy ste v pomerne šťastnom vzťahu s pani Jarkou, hej? Bol som. Čo? Ako? To som nevedel, sestričky mi nič nespomínali. Čo sa stalo? Kolega Mišiak, poradím vám nejako? No, vlastne áno, chcel som sa spýtať takú delikátnu vec. Po akom čase ste spolu s pani Jarkou, keď ste spolu začali chodiť? Viete, čo myslím? Kedy ste začali spolu? S dovolením. Ale...